Sám Sulek má za sebou svoju prvú súťaž a ak si nespal posledný rok pod kameňom, tak pravdepodobne vieš, kto je Sam Sulek. To je podobne, ako v Košiciach je Jan Leško, to v celom svete je Sam Sulek. Máme im to. Poďme sa spolu pozrieť, ako prebiehala jeho súťaž, ale na začiatok si povedzme, kto vlastne Sam Sulek je. Pre tých, ktorí nevedia, tak Sam Sulek je za posledné roky jedna z najväčších fitness osobností, keď to tak môžem povedať, ktorý si dostal ľudí na svoju stranu tým, že vlastne začal natáčať obyčajné videjka bez nejakého editu, proste dal len kamerku a išiel do auta, natáčal sa ako ide v aute, o tom hovorí, že čo bude cvičiť vlastne, potom sa natáčal vo fitku a vlastne celé videá boli také úplne autentické a tým, že je fakt obrovský na to, koľko má málo rokov, tak si ho ľudia začali dosť všímať. A ďalšie, čo bolo také kontroverzné, je jeho strava. Tým, že normálni kulturisti si vážia mäso, rýžu, proste, aby mali dostatok bielkovín, sacharidov, tukov, tak sám je v tomto úplne špecifický, pretože jeho raňajky alebo tak dieta väčšinou pozostáva z cereálií, mlieka, proteínov a potom má tam úplne že veľa fast foodov a takýchto vecí. Ale proste fakt vyzerá brutálne. A tým, že vyzerá fakt brutálne, tak sa veľmi diskutovalo, že či berie nejaké anabolické steroidy alebo neberie. A ja nepoviem svoj názor, ale chcem vedieť váš názor a preto mi ho napíš do komentu, že či podľa teba je na anabolických alebo nie je na anabolických. Ale poďme na jeho súťaž. Ak by si hovoril, že kto som vlastne ja, že idem hodnotiť, tak ja to idem len tak hodnotiť laickým okom. Mimochodom, tu dám nejaké v tvoje fotky, keď som ja súťažil. Mám aj nejaké úspechy, takže cca viem, ako by malo vyzerať pozovanie. Mal som aj nejakých chlapcov, ktorých som pripravoval. Nie som žiadny profi rozhodca, ale cca viem, o čo ide. Takže ideme na to, ideme si pozrieť, ako vyzerala jeho zostava. Fakt forma brutálna, ale tu bude hlavne o pozovaní. Top. Side chest. Back double biceps. Inak, kto by nevedel, tak Sam išiel do kategórii, ktorá sa volá Classic Physique a jeden z najznámejších, ktorý momentálne bol v Classic Physique, pretekár sa volal Christian Bumstead a on skončil minulý rok, takže teraz to vyzerá, že jedna z najväčších hviezd je presne Sam. Čo sa týka nesúťažení, ale momentálne v číslach, lebo fakt on má brutálny výtlak teraz, čo sa týka Instagramu, YouTube, všetci na neho robia takisto ako ja reakcie. Fakt mu to prajem, nech to vydrží čo najdlhšie. No a poďme ďalej, takže back double biceps. Široký. Nevidím kvôli tejto hlave, že aké má hamstringy, ale to nevadí. Super, čo viac dodať? Prvá súťaž, podľa mňa forma brutálna, ale pozovanie NPC postavička. To nie je zlom teraz, ale na to, že čo robí vlastne, že má momentálne priestor, má čas, má financie, všetko to, aby mohol to robiť čo najlepšie, tak si myslím, že to, neviem, či to zanedbal, alebo proste taký je, ale určite na tom pozingu by trebalo riadne zapracovať. To je jeho voľná zostava. A po tomto frajer. Takže po tejto jeho voľnej zostave vlastne teraz by mali prísť všetci proti sebe, akože ich tu postavia, tu sú 4, áno, 4 sú. A teraz vlastne ide o to, že ich porovnávajú medzi sebou, ktorí ako vyniká v ktorých pózach. A väčšinou sa tak hovorí, že tí, čo sú v strede, tak ako je Sam a ten vedľa neho, tak ide o to, že bojujú o prvé, druhé miesto a všetci okolo idú napríklad, že keď Sam je tu v strede a ten druhý, tak oni by mali bojovať o prvé, druhé a títo dvaja okolo nich o tretie, štvrté, hej. A potom rozhodcovia sa snažia ich trošku točiť, aby videli, ako vyzerajú vedľa seba. Ale tak tu bez pochyby sem, alebo Sam, Šulek, to čo je Šulek vlastne? Šulek, čo by si povedal, že Šulek?
Ha? Šuľanec, že jedlo, hej? Že šuliek. Orechový šuľanec. Orechový šuliek. A vyzerá teraz nie jak vlaský orech. Reklama. Toto. Natáčame na YouTube a nezaplatené premium. A ten veľa neho tiež je celkom OK, chalan. Je starší. Koľko vlastne má Sam Sulek rokov? Nevieš? Máme. Sam Sulek. Vek. Tipni si. Bude určite mladší ako ja. 23. Dobre, 23 rokov. Brutál. Mladý chalan z Piešťan. Tak hovorím však to čisto toto. Jan Leško Fitness. Teraz dáme, že Jan Leško. Koľko má rokov? Jan Leško. Vek. A! Ja nie som. Táto jak? Počkej, musím byť tak, kde dáme ešte chat GPT rýchlo. To trošku teraz sme odbočili, ale ahoj. Koľko rokov má Jan Leško z Košic? Dobre, nič. Jan Leško, známy slovenský politik a podnikateľ, akože skoro trafili. Sa narodil 10. apríla 1975, takže má 49 rokov. Dobre, ideme ďalej. Bez pochyby zatiaľ podľa mňa vyhráva. Čo sa vlastne hodnotí v kategórii Classic Physique je, že svalový rozvoj, potom kondícia a následne veľkú časť odohráva aj posing. Či je to ladné pozovanie, alebo presne tak, jak sám, že také jak robot trošku. To vie dávať body do plusu, do minusu. Toto je až jeho voľná zostava. Dobre, je to OK. Akože vyzerá na prvú súťaž, vyzerá fakt dobre. Aj na to, že možno má tam dačo pristrelené, takú šteličku. Čo sa týka kulturistiky, tak ja, aj väčšina, čo ja poznám, aj čo som pripravoval chlapcov, tak súťažíme v asociácii, ktorá sa volá SANK, takže Slovenská asociácia naturálnej kulturistiky, kde nie je povolené mať žiadny doping anabolický, ale v NPC, ktorá je vlastne hlavná liga, alebo povedzme taká, vďaka ktorej sa vieš dostať na Mr. Olympia, je NPC a tam vlastne už amatéri, lebo ty musíš vyhrať nejakú súťaž a v tej súťaži musíš vyhrať celkovo overall winner a vtedy získáš profi kartu. A ideš bojovať o účasť na Mr. Olympia, čo je najväčšia súťaž, hej, v kulturistike. Ale už proste v tom NPCčku tí amatéri sú všetci nastrelaní, hej, 99%, možno za ktorí nie, ale to sú už potom fakt, že genetickí frajeri, ale inak všetci sú. Takže je to dovolené, netestuje sa to. Oveľa lepšie ľuďom pozerať na proste obrovské monstra, slanaté, ako na nás, keď som ja napríklad súťažil tak a sme tam mali že 80 kg a kým sme sa nenapumpovali, tak sme vyzerali, jak keby si dal mikinu na vešiak. Ale akože v dobrom slova zmysle, proste naturálne hej, sú takí frajeri, napríklad Alex Lukáč, je podľa mňa frajer naturálnej kulturistike v Sanku, takže sú jasne frajeri, ktorí vedia aj bez takýchto vecí vyzerať super. Ale 99,9% alebo poviem aj 100% nemá šancu sa dostať na Mr. Olympia alebo proste na takú roveň bez dopingu. Okrem mňa, hej. Ja som tým 0,01%, ale ja nechcem. Ja sa nechcem tam dostať. Dobre, tak máme tu vyhral. Vlastne on vyhral svoju prvú súťaž a pôjde potom zabojovať aj presne o toho overall winner. Overall winner, v krátkosti, teraz rekapitulácia, čo je to overall winner? Overall winner je vlastne z každej kategórii, z tých Classic Physique, lebo sú tam výškové, že napríklad povedzme do 170, nad 175 cm, tak z každej tých kategórií sa zoberú víťazi a idú proti sebe a potom je jeden, ktorý je najväčší frajer. A o to pôjde aj Sam Sulek, ktorej tiež vyhral, akože on všetko vyhral. Je to z výže. Dáme nejakú pozovačku. Reklama. Hej, že chrbát, vianočný stromček, hamstringy, frajer, proste, dobre to urobil. Aj toto, hej. Vyzerá dobre. Na to, že je prvá súťaž a chalán má 23 rokov, tak keď bude takto pokračovať, tak si myslím, že môže to ďaleko dotiahnuť. Prajem mu to, lebo je to fakt taká dobrá postavička, by som povedal, že tým, že je veľký, tak ten jeho hlas taký monotónny a
aj typ jeho tréningu, aj všetko proste ide si za svojím, nerieši nič ostatné. Toto bolo od srdca. Takže toľko k tejto jeho súťaži. Pokiaľ dobre viem, tak mal by sa kvalifikovať na Arnold amatér, nie som si istý, skúste ma opraviť keď tak, ale o 2 alebo koľko týždňov by mal zase súťažiť, takže som veľmi zvedavý, ako bude vyzerať v konkurencii, už trošku inej konkurencii. Hej, keď aj tu si pozrieme, Christian Bumstead mu písal, on tak mu komentoval, frajer. Aj Instagram, keď si pozrieme, hej, 6,4 milióna to je na kulturistu a na fitnessaka, takže brutálne čísla. Rozbor súťaží máme za sebou a môžeme si spolu pozrieť nejaké jeho funny moments, complinations, listen, learn and listen and repeat. You can say in English kasi para maintindihan din ni ano. All my fellow Filipinos, now this is my side. Listen, look, and listen, and learn. Hej, English, my very good, lebo už fakt som ho ja teraz trošku nesledoval medzi tým ako pred tou súťažou, takže poďme pozrieť nejaké. Toto je vlastne on, hej. Šiltovka, dlhé vlasy, trošku jebakis a fakt, že cvičenie do zlyhania. Isto ja. There we go. Toto vlastne mám presne typická kamerka, auto, jak si ide, šoferuje a splieta. Toto je top. Toto je top. Teraz hop. To je ja som mal podobnú príhodu, teraz rýchlo poviem, som cvičil a som išiel dole hlavou bench so 100, takže čo najviac, ak som dať 20, som mal 19, ešte som 20 a normálne mi zamrzli ruky a spustila sa mi činka, ale len rýchlo, aby som si nedal tu na krta, som si dal na prsia, aby som sa nezadusil, pozriem a prázdne fitko. Nikto nikde. Prisahám, že chcel som, vieš, nakloniť, bo čo spravíš iné, nie? Tá jedine, že nakloníš, vypadne kotúč a tak ťa pre toto vyjadrovanie top. No ale som zabudol, že som mal tie také karabínky, že vlastne nepustilo. Takže som bol takto, vieš si predstaviť tak činka, vieš, a nič. A normálne som nevedel ani sa postaviť, nadýchnuť. A chalán potom išiel normálne, si predstaviť, som bol tu v rohu a on išiel drepovať, alebo už nepamätám presne, čo robil. A nevšimol si ma. A on mal sluchatka, že bratku, poď. A on normálne si nevšimol, tam si cvičil. A neviem, trvalo asi 5 minút a potom si ma všimol. Takže mám aj príhodu takú. Mám viacej, ale klasika, cereálie a mačky, vidíte, toto som zabudol. Mačky on má rád. Riadna táto, nie? Formička, ruky skoro jak ja. Takže toľko asi k Samovi Sulekovi dnes. Dúfam, že sa ti táto reakcia a takýto štýl videjka páčilo. Ak áno, tak nezabudni dať like. A napíš do komentára, že o čom by sme sa mohli porozprávať na budúce a či by sme z toho nespravili takú sériu vlastne, že raz mesačne alebo raz za 2 týždne by sme si dali také videjko a by som vám povedal, čo vlastne sa vo svete športu, fitness momentálne deje, takéto novinky. Takže nezabudni dať odber, koment, GFBro 5 a vidíme sa na budúce. Ahoj! Nie je to Tak nechajme. Máme vlastne všetko, nie?